tu nie dostał mnie patrzeć. Ja. On cigarety možno nie, ale... Tento mladý muž určite. Čo, cigarety čo? Cigarety, cigarských chlapcov. Dobre, tak pipíky početnejším ľuďom. Vieš, ja sa chytám vykrádať z banky, ale teba som za šoféra nechcem. Ja neviem, ani ako som trafil domov. Aj, sama vtieť. Nemá závaj. Nevieš to povedať troška ináč. No tak ty to povedz, ty to vieš lepšie. Inteligentná. Akože... Radšej mlčí. Predýcháva. Predýcháva. Ja, no koľko tu máš peniazy? 20 eur. Dobre mu cigy. To je tak trošku donesem do peniaze. Nefajči zasrán. Nakončí ma telka, čo? Ja sa potom môžem čudovať, odkiaľ moja dcera vie, že som furt oné, tak im disponoval. Počkajte, vy ste ročníky. 2, 3, 4. Ej, už som doma. Dobre, vidíte, cigy, ale môžete mi dočkať do peniaze. Nefajči zasrán. Dneska mi brat ukazoval, presne takúto mašinu mám doma. Ja to volám Porsche. No je to rýchle. Hovorí, Jožo, toto sa odfotí, bleskové to podošle. Hovorím, kam? Aj tu je dcera. Ach, ty sa si užil. Ja bych dal miliard dolárov, aby to tá moja dcera niekedy odvala. Tak se zhodí, a teraz se hodí vás. Tak sa zhodí, tak se hnevá na mne. Nebude telefóny. Satelity odrčila, tak to. Keď tam prídem, nesprávna adresa. Ja som šťastný, jak to. No, jen toto. Ja, čo si robil dneska? Ja prácu nemám rád, ani keď ju robí druhý zákon. Raz za to pôjdem si do 20, ale už len na to mám. Aký? Vykrajem tú banku. Pôjdeš na kalky vonka. Nie tak. Mám zo pár známych, čo tam pracujú. A vie, na čo to dá. Vypustiť všetkých vedňov. Ako? To je show. To netoč! To vymažem. Však ma síce zabije. Už ide? Áno. Kúpiť cigy, trošku donesem do peniaze. Mám. Poďme do prdele. Lebo ja kedy budem, kedy ti donesiem peniaze. Ale máš tu teraz Ducati, ja ti kúpim. Nemám tu Ducati, že to? Máš tu toľko, áno? Neviem. Tak všetko.